Radko, sorry, mňa by to aj prestalo baviť, len musíš furt nejakú maminu baliť, to by mi moc až tak nevadilo, keby náš Radko nemá 128 kg. Na Vianoce zožerej aj na stromčeku silonky a keď mu to stačí, nebude zožerať aj makronky. Už ma to nebaví, ti furt dá čo hovoriť, keďže vždy keď ti niečo poviem sa musíš pomočiť, mama ťa musí prebaliť, ty si nutí napraviť, dopredu ti hovorím, že sa musíš ukloniť, aj keď to bude ťažké, ale dvakrát ti to nebudem hovoriť. Cecok, pupok a možno aj bratka, pozrite sa na toho tlstého Radka, v kebabe tráfi väčšinu času, kúpi 4 jufky a pritom vykradne kasu. Radko, čo tu ty robíš a prečo si nad jufkou v kebabe honíš? Nechcem ťa tu moc urážať, keďže viem, že si nula, pozrite na Radka, tú jufku zožrala jak formula. Svrček je trápne prezvisko, do šírky jak futbalové ihrisko.